Ja mám veľmi smiešné spomienky na svoje prvé rande, alebo randa. Rande, to sa neskôr majú. Randa je tak, lebo raz som si so spolužiačkou Toňou, Toňa sa volala, Antonia, dohodol, že pôjdeme do kina. Veľmi plácho, ale ona teda súhlasila, tak som doma, som si pýtal korunu na detské predstavenie na poobede do kina. Koronavírus. A moja mama bola to, na čo? Do kina? Tak vezmi aj Danku. A Danka bola moja sestra, ktorá mala vtedy asi 4 roky. Ja som nevedel, čo mám povedať, tak som zobral Danku a celý čas som premýšľal, že teda, aký to bude prúser, že ako to Toni vysvetlím. A potom mi odláhla, lebo ona prišla s dvomi bratmi. Moja vnúčka, keď mala 6 rokov, tak sa mi zdôverila, že sa zamilovala. A ja som bol dosť prekvapený, tak mi nič iné nenavadlo, len sa spýtať, a kedy si sa zamilovala? A ona povedala, vo štvrtok. 6-ročná, no?